Fajn. Jazyk zjem. Minule ste mi odporúčili grillované hrebenátky. Boli dobré, máte ich ešte? Pre vás vždy, pán Kerem, zaiste. Pohárik rakie alebo víno? Mne rakiu. Aj ja chcem rakiu. Okamih. Braček, získali sme vážne ocenenie. Ocenenie Halida Múna. To sú referencie. To je naozaj skvelé. Tá nová architektka je ostrá. Ako sa volá? Prečo si nikdy nezapamätáš mená žien? Nechápem. Položte. Prosím, pane. Toto si zapamätáš. Prečo? Šehrezáda. Meno z rozprávky, ktorá sa ti tak páči. Naozaj? Nevšimol som si. Je to zvláštna žena. Vyzerá, ako by mala šlachtické korene. Je iná. Vážna, inteligentná, vzdelaná. Ráno si ju síce zvozil, ale... Nemala meškať. 15 minút sme na ňu čakali. Inokedy by som ju na zasadnutie nepustil. No vďaka nej sme získali ten projekt, preto tá výnimka. Ty si ale tvrdý. Don Patrone. A ty máš zase mäkké srdce. Doplňame sa. Onur, čo s projektom Alma Ata? To je tvoja práca. Neháč tú prácu na mňa. Ako sme sa dohodli? Dubaj je môj a Alma Ata je tvoja, zabudol si. Nevymeníš? Prepáč, ale nevymením. Ťažko som na tom pracoval. Prosím ťa. Na zdravie. Ty si ale tvrdohlavec. Prosím. Dobrú chuť. Šehrezáda, práve som na teba myslela. No tak, prečo plačeš? Vďaka Benu, ty ma vždy podržíš. To je samozrejmé. Hovor, čo sa stalo? Bola som za Kánovým lekárom. A? Konečne našli darcu. To je skvelá správa. Prečo plačeš? Máte darcu kostnej drene. Nemám plakať, Benu. Bude to stať $200,000. 200,000? To je veľa. Nemám toľko peňazí. Nastúpila som len nedávno. Okrem auta nemám nič, Benu. Nesmuď, drahá. Niečo vymyslíme. Vyzbierame od známych. Ako vyzbierame $200,000? Ja neviem. Chcete kráľovské maslo? Nimet, podaj maslo. Poďme teda v mene Božom. Nedávaj mi to. Naložili mi veľa. Aj mne naložili veľa. Čo sa deje? Čo je, dcerka? Naložili mi veľa, ocko. Keď si nechcela jesť, prečo si nechala naložiť? Ale, detko... Všetko to zješ. Nenecháš ani za lyžičku, rozumela si? Ľudia umierajú od hladu. Nemajú čo jesť. A vy mrháte Božím darom. Jedzte, dcerky, jedzte. A všetko. Choď tam a všetko mu povedz. Čo ak ma vyhodí? Nevyhodí ťa. Ak ťa vyhodí,